Čo sa týka Viktora Orbána, treba povedať, že tu je veľmi dôležité rozlišovanie. Žiaľ, Európska únia často upadá do toho, že všetko, čo príde z Maďarska alebo od Viktora Orbána, je zlé, a myslím si, že toto nie je správna cesta. To v podstate pomáha iba takému populizmu aj Viktora, samotného Viktora Orbána. Preto my musíme mať jasné postoje voči veciam, ku ktorým sa stávame kriticky, ale nemôžeme kritizovať všetko. Mňa sa raz jeden kolega pýtal, že prečo nekritizujem Orbána a priori vo všetkom, a ja som povedala, že práve preto, že toto pomáha len populizmu a jednoducho nejakým spôsobom ten dvojitý meter, ktorý tu žiaľ v európskych inštitúciách máme, že inak sa pozeráme na krajiny z východnej časti Európskej únie a inak na krajiny zo západnej časti Európskej únie. Jednoducho, keď máme voči niečomu výhrady, tak to treba povedať jasne, že voči čomu máme výhrady, a nekritizovať a priori všetko. Napríklad Orbánova prorodinná politika určite nie je vhodná kritiky, teda aspoň z mojej strany ako konzervatívnej političky, ale na druhej strane áno, veľmi silno kritizujem jeho zahraničnú politiku.